Poď kúkneme tento typka, čo má, aby nevypredali. Ten novší ako, že? No. No, od generácie. No uvažujem nad tým, ako na to 1.8, čo on ti ešte ukázal za tých 1800, ne? Ten strieborný, to bola tá novšia generácia, ten vyzeral dosť poprvý. Si zober. Že hej, tu predám za liter a ešte liter musím zapiť. Zosíny to má čo? Tiež 250 km. To si zobríme v strede Slovenska. Dokiaľ sa všetci našľajú na parkovisku, to bude trvať dlho asi. No dobre, super. No čau. To si naozaj všetko nahrávať. Už to môžeme ísť domov potom, lebo ideme to nahrávať, budeme to cez toho domov kúkať.